Prána 55. Duch. Som si vedomý hojnosti ducha vo mne a viem, že keď sa sústredím na túto hojnosť, všetky moje túžby budú naplnené a nie je možné pociťovať nedostatok alebo núdzu. Toto povedomie ma dokonale podporuje a naplňa. Tým, že to nechám odísť a dovolím Bohu vstúpiť, umožňujem hojnosti naplno prejaviť vo všetkých aspektoch môjho života. Hojnosť je moje prirodzené právo a prirodzený stav. Zadania. 1. Aké presvedčenie máte o tom, že ste plne podporovaní a bohatí? Potrebujete tieto presvedčenia zosúladiť s tými, čo viete, že je pravda? Čo musíte urobiť, aby ste sa zbavili obáv a strachu z hojnosti? 2. Ako sa cíti človek, ktorý si uvedomuje hojnosť ducha? Ako to vyzerá? Ako by neustále uvedomovanie si tejto naplňajúcej energie zmenilo váš život? Čo musíte urobiť, aby ste boli pripravení na túto úroveň viery a dôvery?